Chudáci vymýšľajú, mal by som byť za mrežami. Od 3 do 10 pýtajú vládni šarlatáni, čo sa vozia ožratí a zabíjajú deti. Tak ja si budem fajčiť, čo chcem, keď mi chutí. Mám rád tvrdé kamene, oranžové blizny. Neskúšaj ma zapáliť, som prísny jak fízli. Šišky mám rád veľké, chlpaté jak grizzly. Časy, kedy kanabis bol tabu, proste zmizli. Tak jaká brána tvrdým drogám, úplne mimo slogán. Je to na tebe, či povieš áno tým hovnám. Pozeraj dopredu, ne naspäť. Fajči sa to všade, tak si zasvieť. Keď nedovidíš na 2 metre pred seba do piče, ani nevieš, ak to vyzerá. Chceš ma súdiť? Skús ma zastaviť, keď idem huliť, skús ma zmeniť. Nemá šancu, môžeš peniť a možno raz prídeš na to, že kanabis není vecou, vďaka ktorej by som mal skončiť vo väzení. Nikto sa ma nepýtal, či súhlasím s tým obmedzením. Ani ja sa nepýtam, jak to bude s povolením. Ale verím, že treba byť otvorený. Otvoreným ľuďom venujem túto skladbu o hulení. Pozri na mňa, štorím, aj tak nejsom nemý. Mne to voní, aj bez povolení. A ak sa ti to nepáči, buď ticho, nerob scény. Nasávaj ten dym, či už je to ciga, fajka alebo bongo. Nikdy nedofajčíme, kým není pytlík prázdny. Chalani, vy ste blázni. Nasávaj ten dym, či už je to ciga, fajka alebo bongo. Nikdy nedofajčíme, kým není pytlík prázdny. Chalani, vy ste blázni. Poviem to rovno, nechcem chodiť okolo horúcej kaše, ľúbim jointy. A už som zrezal nejaké fľaše, možno nejsom svätý otec, no nejsom žiadny narkobaron. A svoje chute priznám pokojne aj pred farárom. Som spálenka, občas mi chutí kávenka, občas domáca pálenka a občas aj marienka. Nevieš o mne vôbec nič, ty vreco, tak ja ti poviem niečo. Hovno ťa do toho, čo ja kedy, kde, s kým a prečo. Vy chcete vojnu a mier, ja držím jointavý kver. Tak potom, kto je tu fér, kto sa chová jak zver. Myslíš, že keď ma bude strašiť, tak prestanem? Jebe, to sa nikdy nestane. Taký som, taký je on, také sú naše chute. Tak jaký zločin, jaké nebezpečné hnutie, jaká vstupná brána, čo vám to je bez rána. Polka sveta nemá čo do huby a vám vadí tráva. A ešte autom decko nezabila, banku nespravila, ženu a deti doma netrápila. Ne, svojim slúžila.